Páčilo sa vám to? Videli ste súťažiace krásne sú? Ale ja by musím pochváliť toho tanečníka. No chlape, normálne som pri tebe omladla, aj keď mám po 50-ke, však ožila som, počúvaj. To není možné. Ach, Bože. Počúvaj, nevieš mi pomôcť? Jasne, že nie. Že? No ja si myslím, že nie je taký pekný mladý chlapec. Čo mi na to? Počúvaj, potrebujem pomoc s predstavením dievčat. Ideme na to? No super! Takže predstavíme vám naše súťažiace a tento mladý mužik pekne predvedie. A keď sa vám páčia, tlieskajte im. Takže ideme. Číslo 1. Romana Kelnerová, Košice Šanca, váha 57, 167 cm, šport a
tanec. Číslo 2, Daniela Židová. Ja som, váha 45, 167 cm, takisto tanec a šport. Číslo 3, Zlatita Pechová. Kecerovce. Váha 45, výška 147, hudba, šport, obliekanie, tancovanie. Číslo 4, Kristýna Zúriková, Jácov, tanec šport, váha 45, výška 167. Podobá sa naše herezadu, čo vy na to? Číslo 5, Šaka, Vanesa Židová, tanec spev, váha 45, 167 cm. 6, Simona Javorová, Kecerovce, 42 kg, 155 cm, tanec, hudba a rada chodí na prechádzky, chlapci. 7, Daniela Jurašková, Kecerovce, 46 kg, 164 cm, tanec, šport a hudba. 8, Pavlína Pechová, Kecerovce, 56 kg, 160 cm, tanec, šport, cestovanie, takisto prechádzky. Číslo 9, Jennifer Midličková, Kecerovce, 48 kg, 158 cm, tanec, hudba, domáce práce, dobrá žena z jej bude. 10, Juliana Pechová, Kecerovce, 58 kg, 165 cm, cestovanie, šport, hudba, tanec. A 11, Šato, 50 kg, 155 cm, tanec a strašne rada sa smeje. Veľmi. Tak, toto boli naše dievčatá. Myslím, že sú krásne, je z čoho vyberať a ja im veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči, môžete odísť. Idú sa pripraviť na ďalšie. Ďakujeme veľmi pekne. No, tak jak som na začiatku hovorila, každá generácia má svoje malé deti. A naše malé dievčatka si pripravili jeden krásny tanec, ktorý vám predvedú, čo dokážu a aké z nich budú potom krásne veľké dievčatá. Takže tanec si pripravila Slávka a nech sa páči, Maťo, môžeš im zahrať.